Zuzi. Základ je, ako uhadneme meno daného hostia, keď uhadneme to hlavné jeho odvetvie. Je to tak, Vládko? Keď uhadnete čím viac tých odvetví, tak ste tam. Čím je, viac? Mine. Mhm. Multifunkčný. No tak... Je to multifunkčný človek. Ale teda všetky tieto jeho odvetvia sú je z umeleckej branže. Áno, áno. A je to Slovák. Áno. Je to Slovák. Teda, aby som dal do prekladu aj odpoveď na Marianovú otázku, je oveľa starší ako 40 rokov. Tak to sa chcem, veľmi ospravedlňujem. Ten zlatý, že vládal prísť. Daného hostia poznáme aj z televíznej obrazovky? Áno. Aj z televízie Joj? Aj. Aj z iných obrazoviek? Aj z iných. Chodí z telky do telky. Tam. Je to pán. Chodí z telky do Chodí z telky do telky, pretože aj účinkuje v nejakých programoch alebo reláciách niekedy ako host, povedzme? Stáva sa, áno. Stáva sa, že ho zavolajú. Ale účinkoval pravidelne. Herec mohol by byť, to je také pre mňa zaujímavé. Čiže to znamená, počkaj, mohol by byť, že má na to predpoklad. Aj si zahrá. Nie je to ten typický herec, ktorého by ste hneď z prvého plánu pasovali na herca. Ale niečo je typický? Áno, áno. Tak asi hlas. Že by mohol byť aj dabingový herec? Nie. Počúvajte, a nemôže to byť Pico? Toto je zrelý muž, hej. Vyzerám ako zrelý muž. V najlepších rokoch. Nespieva, nerežíruje. V najlepších rokoch. A nespieva. Aha, dobre. Tak, dobre, tak nič. Maroš. Ozaj, poznáme sa osobne? Mm-hmm. Áno. Tak, aj Marošku, zistíte, či si s ním aj v niečom už ty, vieš? Tik, tak, medzi nami to tyká. Možno sa ale nechcel priznať, vieš, Maroš, chápeš situácie. Áno, áno, ale veď vy starší si všetci tykáte medzi sebou. Ja si tykám skoro so všetkými už. Ale aj sme spolupracovali niekedy? Áno. Dokonca akože v televízii? Aj v televízii. Podľa mňa ste sa tam myhli spolu. Aj v divadle sme hrali spolu? V divadle nie. Kombinácia moderátor-herec. Najpravdepodobnejšie prichádza, že scenarista. Asi. Aj. To som sa nepýtal, ale díky. Ale ja ťa už uvažujem. Posúvam. Áno, dobre. Aj. Aj scenarista. Komik asi nemá nič s tým. Nie? No skôr taký no. Akože glosátor. Čo Milan Markovič napríklad. To aj Milan tu už bol. Aj ten bol vlastne. Bol. My už a máme Boris Filan tu už tom, bol. To som sa preto hej. Hovorím, že spisovateľ. Ale nepamätám si, kde by Boris hral. Ale pozor, Boris Filan je moderátor par excellence. To by nebolo, že aj moderátor. Aha, takže tu nie je par excellence. Teraz. Áno, ale nedával by... Náš tajný host je známy viac inou polohou showbiznise ako moderovaním. Aha. Takže moderovanie áno, ale nedávam ho na prvé miesto. Pri Borise by som ho dal na prvé. Pýtaj sa na to, čo si dedukoval. A glosátor. Aj glosátor, áno, výborný glosátor. Pre Boha... Bol pravidelne súčasťou pravidelnej relácie. Bola to zábavná relácia. Áno, áno. Meško. A nepracuje teraz u pani prezidentky? A kto by to ako mal byť? Nie, Meško, ale Leško by to bol asi Marian. Bol to Marian Leško už na nás bol. To sme neuhadli. Neuhadli sme ho, hej. Podobný prípad. A Rasťo Piško... Ne, ty ináč, akože to vôbec nie je zlý. Rasťo Piško je všetko. A počkaj, on má ešte aj takú ako prozaickú, má ešte profesiu. A hlavne a dokáže, píše listy premiérovi. To je výborný typ. Dokáže aj imitovať rôznych politikov. To už je otázka? Áno. Aj hrá. Áno, dokáže. Dokáže. To tak sa. Áno. Yes. Tak dobre. Toto by bolo, že úplne zle, keby sme Rasťa neuhádli. Zuzi, perfektne si náhodila. Dobre, a až som normálne, že trápny, že prečo to nenapadlo mne. No, chlapci moji, už len aby ale to bolo. Ale nie sme si ešte istí. Ale tak Rasťo, tam všetko sedí. Aj pravidelne, aj to, aj hrával. Áno. Aj a môže všetko, sa ja niečo spýtať? To, opýtaj sa. Rastík a tá svinia, čo vám chováme, to tá čo? To sa potom opýtaš. Dobre, tak hej. Mohol by to byť on, Miško, poď. Hudák Miško tvrdí, že toto by mohol byť Rasťo Piško. Rasťo Piško! Áno! Chápeš to, že to Zuzka, trvalo, že ako sa čau, motali okolo ahojte. Tvojho mena. Čau. Samozrejme, veľmi veľa Rasťo píše. No jasné. Píše knihy, píše scenáre. Aj si porežíruješ sem tam, ale viac ťa poznáme ako takého glosátora, komika. Taký ten otec stand-upu skoro. Som sa zlakol, že Meško povedal, že už bol skoro... Nie, Leško, ja som si to pomýlil. Ja som počul, že Meško hovorí, ja neviem. Až takú sklerózu. To už trošku... Hej, ale sme radi, že si prišiel. No som rád, že ste ma pozvali. A teraz prosím ťa o tom porozprávaj, o tej tvojej tvorbe, lebo čo vlastne robíš teraz? A ty to robíš veľmi veľa.
No, robím teraz viac v rozhlase. Uh-huh. Tam máme pravidelnú reláciu Mesačník s Jankom Snopkom. Tam píšeš aj tie scenáre. A tam je aj tá svinia. Ježiš, Janko Snopko písal mi. Áno, jasné. To uškováme pre nového. Vy ste tí, čo aj pichajú vidly? Áno, pichli vidli sa volá tá relácia, ak teda môžem spomenúť. Tak, čo by ste nemohli? Je vás veľa tých výrobcov humoru, alebo už cítiš, ako keby to upadalo pomaličky? Tak ono to je relácia kabaretného charakteru, teda tam treba napísať scenár tie scénky. No, toto je relácia trošku iného typu. Tu sa ten humor rodí na mieste, ale v tvojom prípade ráno sa zobudíš čistý papier a večer musí z toho niečo byť. No áno, asi tak to je. My sme na to dvaja v podstate s Jankom Snopkom, občas nám ešte niekto prispie, ale tých autorov už nie je veľa. Jednak vymreli a jednak sa tomu žánru už tak veľmi tie rozhlasy a televízie nevenujú. Rodí sa to ťažko? Aj ty cítiš pomaličky, že... Podľa mňa prichádza nie. Stále s novými vecami? No, človek sa musí rozbehnúť. Je to, vieš, ako keď po zranení alebo po nejakej dlhšej stagnácii sa opäť dostaneš na, tak pomaličky sa rozhýbeš. A nakoniec ten termín je taký, že sa pozrieš, keď to musím odovzdať, tak nakoniec človek zo seba vždy niečo vytlačí. Prekvapujúco to stále funguje. Ak by nebola na svete posledná sekunda, tak nestihnem nič. Tak. Zhruba asi. Takže termíny tlačia. A málo kto to vie, že ty máš dokonca aj za CDčka zlaté a platinové platne. To je prehistória humoru, teda aspoň tak toho demokratického. 90. rokoch, áno. Tak chvála Bohu. Tak ale listy premiérovi, my sme boli schopní to počúvať v aute do Košíc späť krát. To je... Ja som zodrali CDčka. Zodrali sme CDčka. Tá satíra fungovala perfektne. To bol Miro Noga, Števo Skrúcaň, ty... Stano Radič, samozrejme, Jaro Filip, samozrejme. A to vtedy fičalo, ale vy ste tak zachádzali skoro až na hranu vtedajšej doby. Stávalo sa vám niekedy, že atakoval vás niekto, alebo nejaké výhražky ste vymali? Ja som mal aj atak fyzicky a... Aj takto? Áno. Stalo sa to. Nebal tak... si sa chodiť do krčmy potom? Bal som sa. Aj istý čas som sa bal a potom som aj takého človeka, ktorý mi pomáhal, trošku ma strážil. Čo je zaujímavé, čo sa veľmi zmenilo, že mám doma jednu banánovú krabicu plnú výhražných anonymných listov, ktoré mi chodili do televízie, kde sa mi vyhrážali aj smrťou, ale bola veľmi zábavná situácia, že raz by napísali, a nebudem to mesto spomínať, aby som tam nešiel, pretože ma zabijú. Ale v televízii mi dali raz za mesiac hrču tých listov, takže ja už medzi tým som v tom meste som bol. Tak v podstate som sa vrátil a ešte som bol živý. Došlo na to, že o dva týždne došiel ďalší list toho mesta, kde mi napísali, že tak ty si nedal povedať. Vystúpil si v našom meste. Si nakazený ebolou. Bude to trvať veľmi dlho, začne ti opadávať meso a zomrie strašnou smrťou. No. Tak čakám, kedy začnem opadávať. Ale to je lepo. Ale zatiaľ si v pohode. Zatiaľ neopadávam ešte, ale no, možno, že to bude vekom, ak začnem opadávať. Tak to stávali sa také veci. Kamaráti, žiaľ, už pomaličky áno. Taký je život. No. Ale taký je život. A tá politická satíra, myslíš, že ešte niekedy ožije? Príde tá doba? Tak ona funguje, len zase opäť trošku v takej inej podobe. Hlavne na tom YouTube. Dneska sú všelijaké tie karikatúry, kde sa urobí bublinka a nejaký vtipný text. Maroš to pozná teraz. Tam nielen politici, všetci sa tam ocitneme, kto je, aký a tak. Dosť si uťahujú s politikou. Ale neviem, či v tom klasickom slova zmysle, ako sme to robili my, pred tými 20-15 rokmi. Tak sa oných čas bola naozaj pointa veľmi silná a tie danosti... Pole neorané. Snažíme sa ten klasický, ten rozhlasový kabaret, ako bolo kedysi to apropo a podobne, robiť teraz tým Jankom Snopkom v rozhlase. Tie naše vzory. Vy ste boli hrdinovia, dneska sú to anonymní ľudia, ktorí ubližujú. Píše sa síce ťažšie, ale žije sa humoristovi jednoduchšie. Tak teda odmyslíme tú krabicu tých škaredých listov. No pozor, mám druhú, dve krabice, kde mám... Pekné listy. Tie si opatruj. A opatrujem si pre istotu, aby ľudia verili. Ďakujeme, že si prišiel. Ďakujem za dobre. Rasťo Piško, náš tajný host. Ďakujem. A verím, že nás všetkých a hlavne aj vás humor neopustí a takým dobrým námetom bude aj ďalšie Inkognito. Budeme sa tešiť na stretnutie. Pekný večer. Ja som bola minulý týdeň v spiske v zoologickej. Viem, a ja. A pán mi hovorí, že vy chodíte po jednom čeky, tu bol pred týždňom. Áno, a tam som bol a som sa skrýval, teda. A ja, no. Ale neskrýval som sa. Ne. No. Vieš, ale najpšie, keď ti tak povieš, to co, to chodíte po jednom? A ty vôbec nevieš, o čo ide. Ja verím, tak nie, však s mužom som tu s malým. Hej.
doteraz nič? Alebo čaký, to bol týždeň dozadu. Aha. Ja aj za to. A mňa sa pýtali, a kde máš hudáka? V aute ostal poskladaný, bo si ho berem. Mám takú verziu, skladáciu. Na ryby. Hey, tak keď idem niekde, tak si ho berem, on tam je so mnou. A neho to re nič, aspoň si ja môžem porozprávať, on len to je pozera. Hej, hej. A už je kľud potom. A už je kľud.